sobotu 17. októbra došlo na sídlisku Luhy k poruche na vodovodnom potrubí. V dôsledku toho bolo odstavených od pitnej vody viacero bytových domov na ulici Generála Svobodu. Opravu vykonávali pracovníci Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti, ktorí najskôr predpokladali, že situáciu sa podarí vyriešiť ešte počas víkendu. Z dôvodu vytyčovania sietí a opravy v náročnom prostredí viacerých inžinierských sietí sa však dodávka pitnej vody obnovila až v pondelok 19. októbra v poobedňajších hodinách. Pre obyvateľov dotknutých bytových domov bola počas týchto dní zabezpečená cisterna s pitnou vodou.